Thank you.
Rusinová Poľana je malebnou časťou poľskej časti Vysokých Tatier. Je jedným z najznámejších a najnavštevovanejších miest v Tatrách. Leží vo výške 1180 až 1300 metrov nad morom na hrebení medzi Husím krkom a Holým vrchom na západnej strane doliny rieky Bialka. Aj keď sa nachádza v nadmorskej výške len okolo 1200 metrov a na prvý pohľad do mapy asi nepôsobí atraktívne, tak napriek tomu ponúka skutočne pôsobivé prostredie. Nádherný výhľad do Bielovodskej doliny a na okolité štíty Vysokých Tatier, pasúce sa ovce, salaš s možnosťou ochutnávky oštiepkov a nádhernú lúku s mäkkou trávou pre príjemné uvoľnenie. Odtiaľto je prekrásny výhľad na Belianske a Vysoké Tatry a nachádza sa tu križovatka turistických chodníkov. Odtiaľto vedie cesta na Viktorovky do sanktuária Matky Božej Javorinskej, nazývanej tiež Kráľovná Tatier, či prípadne na smerom až k Morskému oku. Rusinová Poľana je jedným z mála miest v Tatrách, kde sa ešte uskutočňuje tzv. Kultúrna pastva. Je to tradičné pastierske hospodárstvo, staré salaše a prekrásna tatranská panoráma. Turisti tu môžu navštíviť funkčný ovčiarsky salaš, napiť sa žinčice, kúpiť si ošiepky a hrudu, výrobky z ovčieho mlieka, či môžu vidieť dojenie oviec a celé pastierske hospodárstvo. Už 15 rokov ho vedie bača Stanislav Richtarčuk z Grúňa. Aj on pochádzal z rodiny, ktoré bolo bačovanie povolaním, prechádzajúcim z pokolenia na pokolenie. Ešte v roku 1960 sa tu nachádzalo 20 pastierských objektov, 10 z nich bolo zapísaných do zoznamu pamiatok, 4 z nich mali štatút rezervácie. Posledný krát bolo odtiaľto zvážané seno v roku 1970 a v roku 1973 sa na tejto poľane skončila pastva oviec. Dnešná koliba, naďalej veľmi atraktívna, využíva mnoho civilizačných výdobytkov. Pastierske nástroje sa na poľanu odvážajú terénnym autom, košiar je zabezpečený aj elektrickým pastierom, kontakt so svetom zjednodušuje mobilný telefón. Jedno sa však nemení, vôňa vatry na salaši, ovce a hory.